No je to nejaký šialenec, čo tu pobehoval. Áno? Je náš host muž? Je. Môžeme ho vydať na obrazovkách TV Joj? Áno. Je to spevák? Áno aj. Týkame si? Áno. Napadá ti niečo? Veľmi nie, popravde. A budem sa určite čudne cítiť, keď si dám dole škrabošku. Až si myslím, že dôjde k momentu, keď si ju skrátka dole nedám. Inkognito. Dnes o 20.35 na Jojke.